Už 30 rokov sa venujem výrobe tradičných predmetov, ako sú balážky, fujary, píšťalky, pastierské nože, krpce a samozrejme pastierské biče. Keď som začal sa venovať vlastne tejto výrobe, tak mňa očaril zvuk fujary. Taká veľká doména sú tie pastierské biče. Tým sa venujem od začiatku. Medzi hudobné nástroje, ktoré vyrábam, sú to pastierské píšťaly, fujary, koncové píšťalky, trombity a robím takisto veľa vystúpení, koncertov a prezentujem vlastne našu tradičnú kultúru skutočne po celom svete.